ste neoznámili orgánom činným v trestnom konaní príchod svojho muža. Po 10 rokoch. A čo sa teraz bude diať? Budú ho vypočúvať. Ale nepotopíš ho. Sa o svojom manželovi konečne dozvie pravdu. Toto je oficiálne zahájenie výsluchu. Záznam spoločnej kamery. Ten záznam vôbec nič nedokazuje. Máme problém. Nabralo to úplne iný spád, ako sme čakali. Prokurátorka. V stredu o 22. na Jojke.